Dobrý deň, volám sa Gorazd Lazorík a mám 20 rokov. Čo je to 20 rokov? Hlavne tých prvých 20. Keď ma rodičia prijali ako tretie dieťa, keď som sa druhýkrát narodil skôr, než povedal prvé mama, keď som sfúkol prvú sviečku na torte a niečo si želal, keď som spravil prvé kroky svojho života a ďalej kráčal sám, keď som sa prvýkrát začlenil medzi priateľov a zistil, že bez nich neviem žiť, až som sa stal tým, čím som dnes. Vášnivým cestovateľom a pozorovateľom novej kultúry, milovníkom adrenalínu a nových vecí, vymetačom každej jednej párty, zapáleným športovcom, telom aj dušou, hlavne však priateľom, ktorý nikdy nezradí, ale vždy poradí. Za 20 rokov som sa dal na cestu k človeku, ktorým chcem byť.